Plyometria. Extrémny boom všade po internete. Mám pocit, že každý bežec, skôr influencer, promuje plyometrické cvičenia, rob toto a toto 3-krát do týždňa po 10 opakovaní a zlepší sa v behu. Je to plyometria? Neviem. Týmto videom ti chcem ukázať môj pohľad na plyometriu, ako ju vnímam, ako ju ja zaraďujem do tréningu a ako mne pomáha. Akorát som na ceste do gymu, idem na tréning a ukážeme si moje cvičenia, ako ja ich zaraďujem a trošku si povieme o tej plyometrii, že vlastne ako to s ňou je a či mi vôbec pomáha. Let's go! By the way, za presne 20 dní ma čaká môj prvý Hyrox v Ríme, na ktorý sa teším, ale mám z toho stres. Príprava vrcholí. Som celkom unavený, lebo tie tréningy sú dosť intenzívne. A tak, ale sa teším. Hneď na to ma čaká polmaratón a v novembri zase polmaratón. Takže najbližšie 2 mesiace budú celkom kruto prísne, ale teším sa. Čo to plyometria vlastne je? Za mňa, ja ju vnímam ako schopnosť tela generovať extrémne veľkú výbušnú silu, ale za čo najkratší čas a čo najefektívnejšie. Perfektný príklad k plyometrii je beh. Pri behu sa striedá dopad a odraz. Čiže to je tá fáza natiahnutia pri dopade, kedy sa achilovka naťahuje a potom následná koncentrická fáza, kedy sa tá achilovka skracuje. Ak to celé spravím veľmi rýchlo a tú fázu toho natiahnutia a skratenia zminimalizujem, logicky sa mi zmenší kontakt nohy so zemou a ten odraz je rýchlejší, je efektívnejší a je výbušnejší. Čiže áno, v tomto smere tá plyometria dosť vplýva na celkovú výkonnosť a hlavne rýchlosť behu. Prečo som ale ja skeptický trošku voči tej plyometrii je, že je častokrát zle ukazovaná, zdieľaná a veľmi zle odporúčaná. Vidím nespočet ľudí na Instagrame, ktorí robia plyometrické cvičenia, vravia ním, že rob toto 3-krát týždenne a zrýchli sa v behu. Proste tak to nefunguje. Ide o to, že plyometria rozvíja tú výbušnosť nejakých mojich rýchlostných 100%. Ak tú plyometriu nebudem robiť 100%, tak už to nie je plyometria. Perfektný príklad je výskok. Ukážem. Ak ten výskok robím takýmto spôsobom, tak to plyometria nie a je to skôr silové cvičenie, kondičné, záleží koľko opakovaní robím, ale nie je to plyometria. Plyometria je, keď tá fáza toho natiahnutia, keď idem dolu do drepu, sa zminimalizuje a čo najrýchlejšie sa odrážam hore. Čiže ako náhle to spravím proste pomaly, nie je to plyometria, ale je to skôr silové cvičenie a k tomu behu mi to až tak veľmi nepomôže. Ak ja chcem používať plyometriu na to, aby som sa zrýchlil, potrebujem to robiť sakra rýchlo. Čiže perfektný príklad, alternatívy takýchto výskokov sú rovnaké výskoky, ale že budú extrémne výbušné a rýchlo po sebe, čiže niečo takéto. Ako som už povedal, perfektný príklad plyometrii sú bežecké cvičenia alebo beh ako taký, pretože keď bežíš, tak sú to v podstate násobené odrazy, čiže za každým sa odrážam, skáčem. A čo je dôležité je, že dochádza tam k extrémnym preťaženiam. Ukážeme si, ako vyzerajú konkrétne moje cvičenia. Ja tie cvičenia zaraďujem tak, že robím, ako som vravel, warm-up, potom je rozcvičenie a mám nejaký hlavný tréning. Čo ale podstatné je, že tú plyometriu vždy zaraďujem na začiatok. Kým človek vládze, kým má tú 100% tej energie, tak vtedy treba tú plyometriu zaraďovať. Nesnažiť sa robiť strašne veľké intenzity a odrazy a skoky, keď je človek unavený. Pôjdeme 3 cvičenia v 3 sériách na opakovania a ukážem ti, ako taký plyometrický tréning vyzerá u mňa. Prvé cvičenie ma čakajú výskoky na takúto bedničku a pôjdem 3 série, 12 opakovaní maximálnou intenzitou. Predtým si dám ale drop squaty a 1-2 prípravné série na 80% a potom pôjdem tie 3 hlavné. Príprava za nami, ideme prvú hlavnú sériu 12 opakovaní. Nie je to sranda. Tie cvičenia možno pocitovo nie sú ani tak náročné, ale vravím to preťaženie na tie členky, konkrétne pri odrazoch, je strašne veľké, preto ani z pauzy sa netreba ponáhľať. Ja tú pauzu kľudne pocitovo natiahnem na minimálne minútu, kľudne aj viac. Záleží od opakovania, od tej intenzity. Takže tak ešte 2 série a ďalšie cvičenie. Rád si tie cvičenia trošku stupňujem, takže druhé cvičenie pôjdeme cez prekážky, cez takéto menšie, potom si dáme väčšiu prekážku.
Prípravná séria máme. Ideme 3 série na každú nohu a na každú nohu 5 opakovaní. Je to len jedna noha, je to dosť náročné, takže 5 opakovaní úplne stačí. Let's go! Na čo sa ja osobne zameriavam pri tých cvičeniach je, aby tam bola pevná postúra tela, preto aj ten záver tej pozícii robím na jednej nohe, aby som proste udržal v hlave ten pocit toho, že som spriamený a že som pevný v trupe. Tretie cvičenie si dáme do strany, laterálne skoky. Veľmi obdobné cvičenie, ale do strany. Prvou menšia prekážka, jedna séria a potom pôjdeme 3 série na veľkú prekážku. Hotovo, že táto prvá plyometrická časť za nami. By the way, určite keď aj ty budeš robiť, obzvlášť na jednej nohe, budeš strašne cítiť rozdiel v pravej a ľavej. Napríklad u mňa tieto ľavé preskoky, obzvlášť cez veľkú prekážku, strašný problém. Proste koordinačne, dominantnú mám pravú, ľahšie sa z nej odrážam. Tá ľavá má problém vyskočiť a má problém aj dopadnúť, takže taký malý poznatok. Čiže takto nejako vyzerá u mňa plyometria. Väčšinou ju zaraďujem na začiatku tréningu, kým ešte vládzem a potom idem na nejakú silovejšiu časť. Ak by si chcel viac ale takýchto cvičení zamerané na plyometriu, konkrétne rady, tipy a videá, ako ich robiť, na čo si dať pozor, koľko opakovaní, aké cvičenia a varianty zvoliť, keď som začiatočník alebo keď som pokročilý, tak všetky takéto návody spolu aj s bežeckými tréningovými plánmi nájdeš na mojom Hero Hero. Odkaz máš dole v popise. Teraz idem silu ešte orientovanú viac na vršok. Je tam ale jeden deadlift, ale potom už len tlaky a ťahy na ruky, takže vidíme sa potom. Let's go! Zastavil som sa ešte na chvíľku doma, nech doplním zásoby a energiu a práve takto medzi tréningami, alebo častokrát keď idem na lačno, tak si dávam aminokyseliny, konkrétne esenciálne. Také tie BCAčka sú za mňa také klasické a známe, čo väčšina z nás pozná. Je to skôr za mňa taký marketingový ťah, lebo jasné, že keď máš dobrú stravu, tak nemusíš to kompenzovať ničím takýmto, ale kto má, povedzme si, ja teda určite nie. A aminokyseliny za mňa super, hlavne v rámci regenerácie a obzvlášť keď človek ide na lačno alebo hneď tesne medzi tréningami, nemáš priestor na jedlo, ani ráno, proste niekedy nestíham tie raňajky, ale mám tam ten tréning, je fajn mať aminokyseliny, ktoré ti už spustia tie regeneračné procesy alebo ich trošku umocnia, trošku ich urýchlia, takže niečo takéto si dávam práve v takýchto chvíľach. A tie esenciálne za mňa fajn, lebo obsahujú komplexne všetky. S kódom Luky10 môžeš mať všetko od Voxbergu s 10% zľavou. Bereme a ideme na dráhu. Ďalší tréning nás čaká, nechce sa mi. Sme tady, čaká nás druhý tréning. Nechce sa mi, nevládzem, som unavený, celé zle. Každopádne na dráhe je celkom full house. Majú tu nejaký atletický tréning. Takže o toto bude aspoň taká motivácia. Uvidím, ako budem stíhať, veľmi sa mi nechce popri tom točiť, chcem sa fokusnúť na ten tréning, lebo ma čaká ťažký tréning. Pôjdeme prvú warm-up, rozcvičenie, ale potom v hlavnej časti ideme šprinty, budeme robiť krátke 50-ky, čiže na takúto rýchlosť a výbušnosť šprinty, na ktoré sa teším. Ale potom prichádza časť, na ktorú sa absolútne neteším a to je 4x400 bomby. To bude že veľmi zlé a aby nebolo ešte že málo, tak na konci ešte čerešnička a pôjdeme vlastne také, že kolá na dráhe, ale každých 200 metrov budeme robiť výpady a budeme robiť angličáky, takže taká high rocks príprava, hej. Takže máme šprinty, potom bežecká časť a potom takáto kombinácia. No nádherné to bude, teším sa strašne, drž palce. Ozvem sa až keď bude mať po. Let's go. Prešli 2 dní a ja som sa rozhodol dokončiť toto video a dať tomu nejaké záverečné slovo. Sľúbil som, že sa ozvem po tom tréningu, ale psychicky a fyzicky som absolútne nebol schopný, pretože som bol totálne vyšťavený. A na to by som hlavne chcel cieliť, že to spojenie plyometrie, silového tréningu a ešte nejakého náročného behu je absolútne hlúpa kombinácia a s tréningom a s efektívnosťou to nemá nič spoločné. Preto by som chcel týmto videom dať tebe takú message, že s plyometriou treba narábať veľmi opatrne, ak na to človek nie je zvyknutý, prípadne ho ešte nikdy nerobil, tak naozaj zvážiť, či s ňou vôbec začať, alebo ak už, tak akým spôsobom, aby to bolo adekvátne voči tvojej výkonnosti a na to, na čo sa pripravuješ. Ide o to, že to spojenie plyometrie a vytrvalého behu nie je až tak veľké ako plyometria versus
šprinterský výkon alebo niečo proste veľmi výbušné, kedy to prepojenie je oveľa väčšie. Takže urči si, či si naozaj pripravený fyzicky zvládnuť ten stres toho plyometrického tréningu a už keď s ním začneš, tak naozaj rozumne s tým narábať, aby tam nedošlo proste k pretrénovaniu. Človek síce po takom tréningu necíti nejakú extrémnu únavu alebo svalovku, ale tá únava šliach a klbov, proste ten tlak, čo pôsobí ten plyometrický tréning na šľachy a na tkanivové spojenia je neskutočne veľký a takto jednoducho sa človek môže zraniť. Takže plyometrický tréning treba veľmi opatrne zaraďovať do tvojho tréningu. Svedčí to aj tá moja únava, že som nebol absolútne schopný, nemal som žiadnu energiu ani chuť niečo ešte natáčať po tréningu, pretože som bol vyžmýkaný ako úplne do nuly. Ide o to, že ten tréning ťa nevyžmýka iba fyzicky, ale aj psychicky. Je to ako keby si bol totálne proste bez energie, ale aj bez chuti, že proste ani tvoja hlava nepracuje tak, ako by mala, pretože tvoje celé telo je úplne globálne unavené a vyžmýkané do maxima. Ak by si chcel vidieť rozšírenú verziu tohto videa, kde hovorím viac a podrobnejšie o plyometrii, alebo ako ju zapracovať do tvojho tréningu, alebo konkrétne cvičenia, ako s ňou začať, ak si začiatočník alebo pokročilý, tak toto všetko nájdeš na mojom Hero Hero. Spolu aj s tréningovými bežeckými plánmi, silové tréningy, bežecké rady, tipy, proste čokoľvek, čo sa behu týka, nájdeš tam. Odkaz máš dole v popise a my sa vidíme v ďalšom videu. Čau!